Človek by čakal, že od tragickej nehody Gilla Bianchiho sa už nikdy nič podobné nestane, ale to by som netočil toto video. Vtedy vyšiel ešte na stále aktívnu trať odťahový traktor, ktorý sa pustil do odpratávania monopostu Adriana Suttila. Lenže tým, že na trati ostala iba dvojitá žltá vlajka, ktorú v tom čase nikto poriadne nerešpektoval, Gilles Bianchi išiel stále pod plným plynom a v ťažkých podmienkach stratil kontrolu nad autom a vrazil práve do toho traktoru. Našťastie nikomu z traťového personálu sa nič nestalo, ale samotný Gilles svojim zraneniam o pár mesiacov neskôr podľahol. To spustilo vlnu úprav v celom motoršporte. Takmer všade začal platiť virtuálny safety car, v monopostoch pribudla svetožiara ako nový bezpečnostný prvok a všetci sa zhodli na tom, že obslužné autá sa nemôžu dostávať na trať pod zelenou vlajkou. Alebo teda ako kedy. Ironicky práve v Suzuke o 8 rokov neskôr sa celá situácia takmer cez kopírku zopakovala, pretože Pierre Gasly takmer vrazil čelne do traktora, ktorý v tom čase ešte na trati nemal čo robiť. No a podobné situácie sa nestávajú iba vo vrcholom motoršporte, ale samozrejme aj v ďalších. A najnovšie sa to stalo v japonskej superformule, v ktorej súťaží aj Čech Roman Staněk. Práve kvôli Staňkovi sa na trati objavil safety car, čo spôsobilo aj strategický myšmaš, pretože niektoré monoposty išli okamžite do boxov, niektoré neskôr, čakalo sa na safety car, nevedeli, kde je safety car, no proste bol to úplný chaos. A v tomto celom sa objavil istý Giuliano Alesi, áno, syn toho Alesiho, ktorý zamieril ku svojim mechanikom na, zdalo sa, bežnú zastávku v boxoch. Lenže v momente, ako opustil svojich mechanikov, na konci pitlane ho čakal nákladiak. Toto nebola žiadna krízová situácia, celkom bez problémov ho obehol, ale stratil tam nejaký čas, no a poškodenie bolo skôr voči jeho pretekom, než zdraviu. Musíme sa na to ale trošku pozrieť aj z tej strany druhej, a to síce logistickej, pretože okruh Sugo je staručký prírodný okruh, ktorý naozaj nemá miesta na rozdávanie. A tak, keď jeden nákladiak, ktorý bol niekde na trati, už bol v službe, no tak museli povolať ten druhý, ktorý musel čakať v pedoku a na trať sa vie dostať jedine cez pitlane. Tu si to ale riaditeľstvo pretekov trošku neustrážilo, pretože nemalo sa to stať v momente, ako v tej pitlane bol nejaký monopost a mali použiť uzatvorenie pitlane, na čo inak doplatil Lewis Hamilton vo veľkej cene Talianska 2020. No ale tým, že to neurobili, tak sa ten kamión stretol s Giulianom Alesim, našťastie bez nehody, a rieši sa to primárne na Twitteri, ale povedal som si, že to treba priniesť aj sem, pretože je to téma bezpečnosti a hlavne téma toho, že nikto nie je perfektný a špeciálne nie riaditeľstvo pretekov, čo sa stalo v poslednom čase trošku viacej a viacej. Ale napíšte mi vy, že čo by ste urobili v tejto situácii a či by ste sa vôbec niekedy v živote chceli dostať do pozície riaditeľa pretekov, pretože podľa mňa je to jedna z najhorších, aká existuje. No a ak sa vám páčilo toto video, nezabudnite odber, like a vidíme sa na budúce. Čaute.